Filozofická fakulta Prešovskej univerzity možno príde o inštitút politológie. Zapríčiniť to môže odchod mnohých pedagógov. V hre je však aj budúcnosť študentov. Dekan Filozofickej fakulty Rudolf Dubkala informoval študentov o odchode garanta politológie profesorky Marcely Búrovej. O svojom odchode z tunajšej Prešovskej univerzity na susednú univerzitu Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach uvažovala dlhšie. Nakoniec sa pre dátum svojho odchodu rozhodla zvoliť 1. september 2010, s čím vedenie nerátalo. Stále sme sa pohybovali, bolo to 17. februára, stále sme sa pohybovali v horizonte 2-3 rokov. Dôvody urýchlenia rozhodnutia odchodu profesorky Kbúrovej boli zo strany vedenia nečakané. Život je o tom, ako povedal pán dekan, že niekto môže aj zomrieť, niekto môže skolabovať, niekto môže ochorieť a niekomu môžu ochorieť aj príbuzní a s niekým sa príbuzní môžu chcieť aj rozísť, ak neurobí to rozhodnutie rýchlo. Ja si nadovšetko vážim svoj rodinný život, nadovšetko si vážim svoju rodinu a jednoducho situácia sa vyvinula tak. Deklarovali svoje rozhodnutie odísť. Samotná profesorka tvrdí, že odchod svojich kolegov nepredpokladala. Som nepredpokladala, a to je teraz veľmi vážna vec, ktorú vám chcem povedať, že ak oznámim svoje rozhodnutie odísť do Košíc, že sa postaví ku mne 5 mojich kolegov a povie, ak teda odchádzate vy, pani profesorka, chceme odísť aj my s vami. So sebou si možno zoberie aj niektorých študentov. V živote sa stávajú aj prípady, keď za profesorom odchádzajú aj jeho študenti, pretože ho tak spoznali, ako ho spoznali a pretože chcú doštudovať tam, kde odchádza profesor, s ktorým spájajú možno svoju existenciu a svoju budúcnosť. Problém nečakanej straty pracovných síl bude zrejme riešiť Filozofická fakulta ich náhradou. Naša fakulta získa 3 či 4 docentov, už ani neviem. 4 docentov vo filozofii, tak ako fungujú niektorí aj teraz u nás, a 1 profesorku. Tak to môže istým spôsobom meniť pozíciu pri zabezpečovaní garancií na našej fakulte. Takže toto som rokoval s rektorom, oznamujem vám, že pán rektor ma ubezpečil absolútnou ústretovosťou v oblasti integrácie. Susedná Košická univerzita Pavla Jozefa Šafárika doposiaľ nemá akreditovaný odbor politológie. V čom jej môže členka rozhodujúcej akreditačnej komisie pomôcť? Marcela Kbúrová ešte nemá schválené všetky 3 stupne štúdia v Košiciach. Ja to plne chápem. Ale pán dekan, iba intriga by mi mohla zabrániť v tom, aby profesorku politológie, akreditačná komisia, ktorej som členkou, ktorej som súčasťou, a kde určite o týchto veciach budem hovoriť a budem ich interpretovať, spôsobila, že v Košiciach politológia nevznikne. Prešovská politológia bojuje o prežitie. Odborníkov s príbuzným zameraním, ktorí by mohli učiť, sa nájde na tunajšej univerzite dosť. Posledné slovo však možno bude mať odchádzajúca profesorka. Ale pozor, tam, kde už Slovensko má profesorov a docentov v danom odbore, tak tam sa slovko príbuzný posudzuje predsa len trošku ináč a tie kritériá sú trošku tvrdšie, ako keď to bolo v roku 1989. To nie je vyhrážka. To je len to, čo tu odznelo. Ak teda sú Košice neistota, tak potom treba povedať, i keď ja to nepripúšťam, že rovnaká neistota môže byť aj Prešov. Pochopili ste ma však. A rovnako tým pádom môžem urobiť aj záver, ak je istota Prešov, čo teda pán dekan deklaroval, a ja sa veľmi teším, že to povedal, tak rovnaká istota sú aj Košice.